Súpera som si párkrát napozeral. Podľa mňa to bude tvrdý zápas. Rešpektujem ho, ale v zápase sa uvidí, kto je lepší, kto na to má. Tam jedna rana môže rozhodnúť a preto hovorím, že mám tie skúsenosti a ja to viem spraviť, hocikedy, kedy chcem. Veľa ľudí by povedalo, že s Denisom Farkašom som sa bál alebo niečo takto, ale ja som žiadny tlak necítil. To, že ma trafil alebo takto, nesadol mi ten zápas nejakým spôsobom. S tým Farkašom, ja som celý čas bol v pohode, ja som vedel, že on si do toho triangulu nalezie. To bola síce posledná možnosť, úplne posledná, lebo som mal aj tú nohu zničenú a takto. V MMA som sa dostal, že keď som ukončil svoju boxerskú kariéru amatérskú, tak som chcel vyskúšať MMA, pretože je to komplexný šport a je strašne veľa možností, ako niekoho ukončiť, takže viem sa v tom oveľa viac dokonalovať než v boxe. V boxe som mal 8 zápasov, z toho 7 výhier, jednu prehru. Som vyhral titul majstra Slovenska zo skóre 7-0. Box bol pre mňa, veľmi, veľmi rád som mal box, ale mal som pocit zo seba, že v MMA dokážem viac. Potom som mal svoj prvý MMA zápas a veľmi som ho chcel vyhrať. Veľmi som si predstavoval to, že dám jeden puštík a proste odkopnem súpera 5 metrov. Ako áno, môže sa také stať, ale všetko si treba vypočítať. No ja som spravil jeden puštík a zlomil som si prsty na nohe. Ale aj napriek tomu som ten zápas dokončil a knokautoval som súpera v druhom kole. Tak doteraz mi s tým pomáhal ocino. Keď som si vypýtal nejaké peniaze na tréningy a takto, tak ma vždy podporil. Nebol s tým nikdy problém. Teraz, keď už budú prichádzať ťažšie zápasy, lebo som na profi úrovni, tak tí sponzori sú veľmi potrební, keďže z tých peňazí, čo si vyzbieram, tak môžem ísť na nejakú prípravu, na nejaký kemp niekam, kde prídem na týždeň alebo na dva a môžem sa plno venovať iba tomu trénovaniu. Keď nie som v gyme, tak veľmi rád spím, lebo regenerácia je pre mňa veľmi potrebná, takže ja si rád pospím. Nezvyknem sa vonku ani flákať a keď náhodou som že dlho vonku, tak väčšinou zvyknem si pozerať zápasy, študujem, že ideme napríklad ku kamarátovi, pozeráme UFC, Bellator, rôzne organizácie, strašne veľa to mám napozerané, takže takto po nociach vôbec nevyhľadávam problémy. Iba sa zdokonalujem v tom, čo mám rád. Okrem opaskov zbieram určite aj výkony večera a teraz Nitre si po neho idem. Hociak, musím ho dostať. Proste hype. Hype is real. Hype is real. Hype is real.